Takže priatelia, opäť vás všetkých pozdravujem. V tomto videu vám chcem ukázať, ako si uľahčiť život, ak máte problémy s týmto produktom. Ja tento produkt naozaj veľmi mám rád, milujem ho, lebo je to veľmi praktická vec. Pre mňa je to postačujúce. Tí, čo to používate, možno poznáte výpadky. Nie všetci ich majú, lebo samozrejme je to kompatibilné s Windowsovým tabletom, myslím. Je to od Amazonu, aj z Android a samozrejme iOS, čiže Apple tablety. Je to s tými kompatibilné. Nie každý má problémy s tým, ale mám pocit, že asi väčšina má problémy s tým, že odpája sa Wi-Fi. Predtým boli nejaké softverové problémy. Samozrejme, novým upgradeom, aktualizáciami sa tieto veci opravili. Ale ja mávam občas problém počas akcie. Neviem prečo, stále iba na začiatku, jak keby sa tá Wi-Fi v tom učila a hľadala si nejakú najlepšiu možnosť zvolenia kanálu v tej 2,4 GHz frekvencii. Aspoň taký mám pocit, lebo furt na začiatku mi robí výpadky, potom už nerobí. Ale chcel som to eliminovať, takže vyskúšal som jeden návod anglický a preto vám chcem uľahčiť život, možno, že vám to poviem takto po slovensky, po lopate, takto po mojom. Dobre, takže keď tam robím nejaké chyby, kľudne napíšte. Aj keby ste mali nejaké otázky, že niečomu nerozumiete, kľudne napíšte. Jak budem vedieť, rád odpoviem. V prvom rade si kúpite možno najlepšie v tomto prípade takúto istú Wi-Fi. Ja som si to kúpil od TP-Linku z Amazonu. Je to AC1200 Dual Band Wi-Fi router. Tiež som kopíroval ten návod z Anglicka, takže nechcem som špekulovať. Nie je to drahá Wi-Fi, je to necelých 30 eur. Takže naozaj tiež pridám do popisku link, aby ste si vedeli kúpiť taký istý. Ja si myslím inak, že by bola možnosť použiť aj iný router, ale ja som použil ten, čo použil v tom videu, odkiaľ som to skopíroval ja. Keď si to kúpite, pribalený je väčšinou takýto sieťový kábel. Ja to budem robiť na Windowsovom stolovom počítači, takže samotný takýto sieťový kábel pripojíte jednu stranu do Wi-Fi, nie do tejto modrej časti, čo je na internet, kde dávate v podstate internetový signál, ale do tejto routerovacej časti. Druhá strana ide samozrejme do počítača. Otvoríte si akýkoľvek prehliadač, s čím prehliadate internetové stránky, zadáte si tam túto adresu, čiže 192.168.0.1. Ak je to tá Wi-Fi úplne nová, oni majú väčšinou prihlasovacie meno a aj heslo rovnaké. A to zvykne byť, že malým admin. Ale ja tam už mám zmenené, ja to už mám nastavené. Takže potom sa preklikáte, v podstate dostanete takto donútra do Wi-Fi. Keď použijete konkrétne tento router, budete to mať o to jednoduchšie, lebo to môžete urobiť presne podľa tohto videa, čiže si to kliknete sem. Je to duálna Wi-Fi, ona vysiela v 2,4 aj v 5 GHz frekvencii. Dáte si nejaký jedinečný názov, ja som si to nazval Doki DMX, aby som to vedel identifikovať na akcii. Takýto názov, myslím, nikto nebude mať z hostí na telefóne, aspoň dúfam. Takže Doki DMX som si nazval samotnú sieť, aj v 2,4 aj v 5 GHz frekvencii. Zvolíte si nejaké heslo, tu už mám predvolené heslo. A v podstate, čo sa týka Wi-Fi, to je všetko. Nič viac, len si to uložíte, dáte logout, dostanete sa z toho von, to je celé. Ukážeme si teraz ako na samotný prevodník. Tu máme ten samotný prevodník, dobre známy. K nemu dostávate tento samotný adaptér, to určite poznáte, tak ten vynecháte. V podstate sa len pripojíte normálne USB-čkom, čo je pribaleným do tohto prevodníku. Pripojíte si to k počítaču. Samozrejme je dobre predtým si počítač pripojiť na internet, ísť na stránku, kde vám pridám link dole do popisu na stránku MyDMX Go od ADJ, tam vám dám link, kde si stiahnete tento Hardware Manager, sa to volá. Hardware Manager. Keď pripojíte ten samotný prevodník k počítaču, tak sa vám to tuto zobrazí s takýmto názvom. Je tam aj MyDMX Go, ale je tam písané CUID, niečo 110A. Keď sa na to pripojíte, tak sa to takto zobrazí. V prvom rade, čo treba urobiť, treba aktualizovať samotný prevodník, takže idete sem na firmware a dáte aktualizovať túto firmware update.
To sa vám spraví asi za takú minútku a potom prechádzate na časť Wi-Fi. Samotný router, čo sme nastavili, je zapnutý, čiže je pod napájaním, je strčený v zásuvke. Takto sme ho nazvali, vidíte, tu je Doky DMX, takže normálne si len kliknete na ňo a pripojíte sa na ňo. Samozrejme to heslo si treba opísať predtým z tej Wi-Fi a to heslo zadáte sem na prihlasovanie tohto. Čiže toto sa staticky v podstate spojí, tento samotný prevodník sa spojí s tým Wi-Fi routerom a potom už samotný tablet budete pripájať nie k prevodníku, ale k Wi-Fi routeru, čo sme si pripojili. Takže ostáva sa už len pripojiť s tabletom v podstate k samotnému Wi-Fi routeru. Vidíte, tuto je názov toho Wi-Fi routeru, čo sme si zadali. A tu je Smart DMX interface. Čiže už sa nepripájate tabletom k prevodníku, ale pripájate sa k samotnému Wi-Fi routeru. Takže tam si už len zadáte to heslo, to isté, čo ste zadávali v počítači, aby sa pripojil on k routeru a to je celé. Takisto si spustíte aplikáciu, buď MyDMX Go sa dá používať, alebo Lightrider. Ja používam Lightrider, takže tam sa to už normálne prihlási a funguje to takisto. Je to o krabičku viac, ale ak to eliminuje problém výpadkov, tak ja si myslím, že nie je o čom, lebo ja som s tým zariadením veľmi spokojný. Takže dúfam, že som vám pomohol. Keď sa vám to páčilo, šupnite like, klasika a ďakujem pekne. Majte pekný deň, ahoj.